Ten minulý ročník bol taký štartovací, bola to taká, bol to taký pilotážny turnaj v tajskom boxe BG, kde tento šport má veľmi veľkú základnú a obľúbenosť. Takže už na tom prvom ročníku si to získalo veľa divákov a fanúšikov. To bolo také pokračovanie. Snažili sme sa zase vložiť do toho väčší punc kvality, viacej zápasov, bez chraničov a vlastne viacej domácich borcov.